Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to pálí. Dnešným hosťom v Pálenici je môj kamarát Jožo Ráš. Minule sa nás jeden človek pýtal, o čom sa to stále rozprávame, keď už sa poznáme toľké roky. A my sme mu povedali, že stále o tom istom a nikdy nás to neprestane baviť. My máme rovnaké témy, ako mali Štúrovci. Bavíme sa o pravde a o láske. Jozef, vítaj v štúdiu. Ahoj, dobrý deň všetkým. Pred pár dňami si vraj dostal znova poštu z neba. Aký to bol odkaz? Áno, bolo to zase typické pre mňa, že som sa asi piatýkrát znovu narodil. Išiel som v aute po ulici tam pri Hlbokej, pomaličky, po ceste a zrazu obrovská rana. A na auto mi spadla polka stromu obrovského, ktorá zdemolovala celé auto a strom mi vedľa hlavy prešiel 10 cm, takže keby padol 10 cm ďalej, tak je po mne. Čo ma dosť prekvapilo. To by ma prekvapilo, keby ťa to neprekvapilo. Ale bol som strašne rád, že žijem, takže som pomaličky odstránil strom a konariky a na aute som ešte došiel aj domov a dal som ho do garáže. A ľudia? Pomáhali ti? No ľudia boli srandovní. Ja som si všimol aspoň troch ľudí, ktorí na mňa pozerali a smiali sa, ako keby sa najlepší vtip práve dial pred nimi, ale nikto mi nepomohol ani nepriskočil, ani sa neopýtal, že či som v poriadku alebo niečo podobné. No jasné, lebo vedia, že tebe sa nakoniec nič nestane. To je jasné. Oni to berú trošku ako keď v tých groteskách padali ľudia zo 7. poschodia alebo v tých kreslených, že majú pocit, že je to lepšie sa na tom zasmiať. Áno, áno, mne sa nemôže nič stať, to je isté, to už je dokázané. Mačka má 7 životov, koľko životov má kocúr? No ja myslím, že aspoň 9. Teda dúfam, že ešte 4 mám. Jozef, my keď sme sa začali kamarátiť, všimol som si úžasnú vec. Niektoré dni si mal takú zvláštnu energiu, že keď sme išli po sídlisku, tak tam, kam si ty smeroval, zhasínali lampy verejného osvetlenia. Pamätáš si to? No, to sa deje stále. Stále? Ja som myslel, že už iba lámeš strom. Ne, lampy zhasínajú stále. To je zaujímavé, ale stále sa to deje. Vy ste sa pred pár dňami vrátili z New Yorku a spravili ste jednu beťarskú vec. Hrali ste v Carnegie Hall. Ty si mi povedal, že si to ušetríš a že budeme si o tom rozprávať tu. Aké to bolo? Lebo to, čo referujú noviny, média, hovoria o niečom úžasnom, čo ešte nikto nevidel. Takýto aplaus, standing ovation, spievanie s vami. Bolo to také úžasné? Keď sa sám nepochválim, doma pochválí. Bolo to fakt úžasné. Bol to obvyklý úspech, aký Elan máva na svojich koncertoch. Len to zvláštne bolo, že to bolo v New Yorku. A problém bol s tým, že tí usporiadatelia v tej Carnegie Hall boli dosť taký ofučaní, taký dosť nepríjemný na začiatku, keď sme prišli. Asi ťa poznajú. Pozerali sa na nás ako na hmyz nejaký, že skade sme z jakej dery vyliezli a čo tam robíme. No a potom bol koncert a usporiadatelky začali tancovať a usporiadatelia, tí bodyguardi sa vykašľali na ľudí, všetko im dovolili. Lebo tam je všetko zakázané, fotiť, vstať zo stoličky, všetko je tam zakázané. No ale tí ľudia vstali na stoličky, revali, proste rozbili tú Carnegie Hall absolútne a oni sa na to vykašľali a po koncerte boli strašne milí a slušní k nám. Zrazu sa zmenila ich psychika a boli na nás strašne milí. Ale dúfam, že ty už si nebol milý. Ja už som na nich kašľal ako vždycky. Akí ľudia prišli? No tak predovšetkým emigranti, slovenskí a českí, ale aj Američania nejakí tam boli. No a bolo to beznadejne vypredané a lístky sa predávali za oveľa vyššiu cenu, za akú boli v predaji normálne, lebo to všelijakí špekulanti skúpili. No ale bolo to napraskané trošku nad možnosti tej kapacity. Myslím, že tam bolo takých 3300 ľudí alebo 3500, hoci kapacita je 2800. Publikum výborné, také tí emigranti. Bolo to ako Letná? No tak, tak Letná je trošku väčšia. Myslím atmosférou. Áno. O Letnej chcem povedať iba jednu vec, že
Samozrejme, keď sú veľké vlny úspechu, tak pri brehu sa vždy spraví trošku špinavej peny. Takže keď na Letnej koncertoval Elán, tak niektorí ľudia z branže, ktorí rušia koncerty, lebo im nepríde ani 500 divákov, hovorili, že není pravda, že na Letnej bolo 100 tisíc, že bolo iba 80 tisíc. Carnegie Hall je pomenovaná po učiteľovi úspechu. Pán Carnegie to bol najprv predajca, potom skúšal herectvo a potom v New Yorku začal prednášať o komunikácii pre dospelých. Čítal som jeho slávnu knižku Ako získavať priateľov a pôsobiť na ľudí a napriek tomu, že ja som presvedčený, že z knih sa úspech naučiť nedá, tak niekoľko rád, ktoré som si tam prečítal, boli presné. Napríklad, nikdy nepodnikaj v oblasti, ktorej sa nevyznáš. Alebo nauč sa ľuďom hovoriť nie tak, ako keby to bolo áno. Poznáš tie jeho knižky? Áno, poznám Carnegieho a veľmi si ho vážim. Bol to výnimočný človek, ktorý za život nenormálne zbohatol svojimi podnikmi, ale väčšinu majetku pred smrťou rozdal chudobným a založil veľa pozitívnych organizácií, ako aj nadáciu, ktorá vybudovala Carnegie Hall. V 1928 povedal úžasnú vetu, jasnovidecku. Príde doba, keď ľudia budú platiť viac za zábavu ako za vzdelanie. Áno. To, keď už nič iné, tak toto potvrdzuje o tom, stačí, že jasné. Vedel, o čom hovorí. Jasné. Aký si ty podnikateľ? Hey. Prechádzame k zábave, že? No, no tak ja... Pri najmenšom iniciatívny, usilovný, živý. Áno, ja som veľmi iniciatívny, ale nie som úspešný podnikateľ, lebo ja by som síce chcel byť podnikateľ, ale napriek tomu som niečo ako umelec. No lebo na jednej ruke máš hodvábnu rukavicu, ktorou hladkáš obecenstvo a na druhej boxersku, ktorou sa pokúšaš trafiť svojich superov, ale to neprospieva ani hladkaniu, ani boxu. No presne, že ja roky už podnikám, už som mal firiem a všetky účastie všetkého možného, ale väčšina toho všetkého nejak skrachovala. Ja som sa zúčastnil prípravy niektorých firiem. Podľa mňa ty si veľmi dobrý zakladateľ, len nechce sa ti tam už druhýkrát vrátiť do tej firmy. Však toto je ten problém, že vo firme musíš sedieť a starať sa o papiere a o razítka, o tieto veci a toto ja proste na to nemám nervy. Toto ja hovorím, že ja by som celý život chcel piť to prvé pivo. No, presne. Smrť obchoduje s tichom, nevesta bez ženíchov. Má mramorové veno a na ňom tvoje meno. Európa sa trikrát vyhla osudu Rímskej ríše v 16. storočí, keď expandovala na všetky neznáme kontinenty. V 19. keď sa naučila používať ropu a uhlie. A teraz, keď sa spojila a využila ľudskú energiu a trhový potenciál bývalých socialistických krajín. Stále si ľudia kladú tú otázku. Bolo lepšie vtedy, je lepšie teraz. Ako vnímaš ty túto dobu? Ako ti je v nej? Ja som síce kritizoval niektoré neduhy, ktoré socializmus páchal a ktoré teda mal. A ako krivil ľudskú spoločnosť a ľudské charaktery. Ale napriek tomu ja dneska hovorím zlatý socializmus, lebo tento kapitalizmus, čo tu žijeme, to je zlý kapitalizmus. A ja si myslím, že socializmus je východiskom, len musia ľudia dospieť vnútorne do takého štádia psychologicko-humanistického, že budú schopní socializmus realizovať, pretože socializmus má dobrú základnú myšlienku, len ľudia ho nevedeli realizovať. Chodievam občas k nám na roh na pivo a sedia tam záhoracky murári, potulní básnici, rómski muzikanti. Raz jeden náš kamarát Róm tam hral na gitare, spieval a jeden ten záhoracký murár mu hovorí: "Očujem, že máš rozvadzenú gitaru, ale je to tvoj problém, ja ti ju uvadiť nebudem." Je to trošku aj o tejto spoločnosti. Že áno. My tým politikom tú gitaru uvádziť nebudeme. No, môj názor je ten, že je dôležité si stvoriť svoj malý svet
a v ňom mať a uplatňovať pravidlá a klásť k sebe tie malé svety, až vznikne taký ostrov, v ktorom žijeme. Pretože strašne veľa žijeme v správach, v informáciách, v novinách, v televíziách. Vieme, aké nosí Beckham teraz vlasy, ale sú domy, v ktorých sa ľudia vôbec nepoznajú, nevedia, kto býva nad nimi a pod nimi. Takže ja si myslím, že si každý musí svoju gitaru naladiť sám. No, s tým plne súhlasím a ja si ju aj ladím celý život sám. A mám svoj vlastný taký malý svet. Je to hlavne okolo skupiny Elan a v nej, kde napriek všetkému, čo sa deje, jak sa svet vyvíja, funguje stále taký komunistický princíp, že všetko je spravodlivé. Salvador Dali povedal úžasnú vetu. V živote každého človeka nastane okamih, keď si uvedomí, že ma zbožňuje. Ty si sa tento rok vybral na ideálnu dovolenku medzi samých Čechov a Slovákov. Jak si to prežil? No tak to bola nepodarená katastrofa, lebo sme sa tak na poslednú chvíľu rozhodli ísť do Jugoslávie na týždeň. A tak sme cestovku požiadali, aby nám vybavila niečo, kde sa dá spať a raňajkovať a večerať, ale aby tam neboli žiadni Slováci a Česi, pretože ja na dovolenke chcem mať pokoj. No a oni povedali, že majú taký hotel, že ubytovanie v bungalovom lese, že je tam zaručená samota a privátne všetko. No tak sme tam došli a zistili sme, že tie bungalovy sú štvorbungalovy, kde 4 rodiny bývajú na jednom mieste. A samozrejme, že v našom bungalove boli ďalšie 3 slovenské rodiny. A všade naokolo všetci nazdar, Jožo, kedy budeme piť a poďme sa odfotiť a podobne. Tak my sme prespali a ráno sme sa potichu zbalili a zmizli stade, lebo ja proste nemám na to nervy. Ľudia sú veľmi milí. Ja som presvedčený, že často to robia s dobrým úmyslom. Samozrejme. Minule sme sedeli spolu v takej reštaurácii. Chceli sme byť sami, mali sme nejakú debatu vážnu a zrazu prišiel jeden namol opitý človek a začal nám vyznávať lásku. No. Ale tak bol opitý, že mu pritom frkali sliny, tiekli mu sople, opieral sa nám o stôl, rozlial polievku, ale hovoril, že chalaniska, že vy ste lepšie ako ten Beatles, že ja vás milujem. My sme ho strašne odháňali a on sa vždy vrátil a znova povedal, Jožko, ty si najväčší človek na svete. A my sme povedali, odpal, lebo ťa zromátime. A keď sme ho vyhnali s pomocou čašníka, tak medzi vyčapným pultom a stenou bola taká medzierka. A do tej medzierky nám ukazoval rukou, posielal nám bosky, ukazoval nám palcom, aké sme jedničky. A jak sme ho odháňali, som hovoril, bacha Jozef, možno, že už je posledný. No. Ja som mal prvý bicykel od starého otca a ten pri najväčšej námahe išiel pomalšie ako normálny človek, keď išiel peši. Veľký, ťažký ako akumulátor a strašne som závidel chalanom, ktorí mali také ľahké, vieš, bolo stíhač na galuskách a tak. No, jasné. Ale ja som sa v živote dobrému bicyklu nedostal, lebo naši sa báli, nejakým známym synček vošiel do kolajníc a zrazil ho električka. Ty si mal aké bicykle a motorky? No tak ja som tiež celé detstvo túžil po bicykli a aj som si šetril na bicykel a nakoniec, keď som mal asi 15 rokov, tak som mal našetrené a kúpil som si favorita normálneho turistického s prehadzovačom a všetko. A to bola najšťastnejšia doba v mojom živote, lebo na tom favorite som potom pochodil strašné vzdialenosti. S kamošom sme chodili na dlhé výlety. No a predtým som mal taký mamin k dispozícii bicykel, ale to bol taký presne taký ťažký. Premiér sa volal. A bol síce nenormálne kvalitný, ťažký, no. Bol nenormálne kvalitný síce, ale ťažký bol jak proste hrozný. No a presne na tom, že si šlapal na plné gule, jak sa hovorí, ale išiel si tak, jak peší chodec. Ja som jedného dňa pocítil takú potrebu, ako má Alan Lesik, Harley, alebo majú chalani také veľké motorky, že tiež vyskúšam, mám už na to vek, nejakú dobrú veľkú mašinu. A ty si mi ju odmietol predať, lebo si tvrdil, že som nemal moped. No. A to už sa mi nechcelo začínať od mopedu.
Prečo si chcel odo mňa, aby som mal moped? To hovorí skúsenosť, že v Japonsku dodneska ti nepredajú veľkú motorku, keď nemôžeš dokázať, že si 2 roky jazdil na malej. A proste motorka je dosť nebezpečný dopravný prostriedok. Vyžaduje určité skúsenosti. A aj ja, čo som roky jazdil na motorke a som opatrný jazdec a ja som sa vybúral katastrofálne, že som to ledva prežil. Takže ja každému, kto príde, ak chce si kúpiť motorku, tak najprv radím, aby si kúpil malú, aby sa to naučil a potom, keď už sa to vie, tak si môže vybrať, čo chce a s menším rizikom môže jazdiť. To je vtip, že volajú z patológie k tebe do firmy, že pán Raš, koľko ste predali tento týždeň motoriek? 7, prečo? Aha, tak 6 už tu máme, ten jeden sa nám ešte trúla. Presne tak to je, že dojde mladý chalaň, ja chcem nejakú mašinu, no hovorím, tak koľko máte odjazdené, že nemám, ale ja chcem niečo poradného, dám minimálne 500, tak mu predám 500, keď ináč nedá, za 2 týždne sa dozviem, že sa rozpraštil niekde a je po ňom. Takže tak to je. Mám rád Fulčumov príbeh o troch obálkach. Bol v Grécku a pre jedného človeka tam spravil veľkú vec, niečo vybavil, urobil a ten človek povedal, chcem ťa odmeniť. Tu sú 3 obálky, vyber si jednu a to, čo tam je, to ti splním ja. A on ju otvoril a tam bola, že návšteva Olympie. A tak krásny deň spolu tam strávili a keď sa vrátili domov, tak on zistil, že tie 2 obálky tam zostali neotvorené, tak ich otvoril a obi dvoch boli také isté listky ako v tej prvej návšteva Olympie. Myslíš si, že takto s nami hrá život? Že my si môžeme vymýšľať, čo chceme, tú ponuku vyberá on? Ja myslím, že človek má slobodnú vôľu a môže ovplyvňovať to, čo sa s ním deje. A pán Boh sa na tom zabáva. To je moja teória. V ľudových novinách býva v sobotu taký článok o osobnostiach, koho si vážia. A keď tam bol Snoop Dogg, jeden z najuznávanejších reperov na svete, hovoril o svojich idoloch a povedal, že na prvom mieste jeho idolov bol Ivan Lendl, tenista. A sa opýtali, že prečo? A povedal, pretože bol prísny. Urobil si svoju prácu a odišiel. To u Snoop Dogga ma tak šokovalo, ako keby si ty povedal, že tvoj idol je Madonna. Teraz už je aj ona prísna, ale predtým nebola. Ale to není môj idol, no to musím teda priznať. Ale Snoop Dogg není blbý, to je proste vážny človek. Že to je to, čo si ja vážim, že povedal, že bol prísny. Lebo dnes sa všetko smeje, zabáva, žartuje, vtipkuje. Tam je problém ten, že všetci berú všetko na ľahkú váhu, stále sa chcú zabávať. A pritom sa svet rúti do záhuby. A nikto to nebere vážne. To je problém toho. Po vystúpení v Carnegie Hall sa istotne ozvalo plno manažerov a teraz pršia ponuky, ktoré sú reálne. Samozrejme, že sa zosýpalo strašne veľa všelijakých amatérov, ktorí teraz vyžadujú, aby sme hrali koncerty v Amerike a podobne, lebo si myslia, že úspech, že je zaručený, takže zarobia. Ale sú to amatéri väčšinou a ja z toho nič nepovažujem za naozaj nádejné. Zatiaľ nič reálne tam není. Ty si ma svojho času volal do politiky a ja som to odmietol. Ešte ma voláš? Nie. A ja som odmietol účasť v politike. Český predseda parlamentu, pán Straka, na otázku, čo spraví, keď vláda trojkoalície nedostane dôveru, povedal, môžete si byť istí, že sa zachovám tak, abych sa potom mohol klidne podívať sám sobie do zrcadla. Keď ty sa pozrieš sám sobie do zrcadla, čo vidíš? No tak ja som viac menej spokojný a ja nerobím žiadne nejaké nečisté kompromisy v živote a som jeden z najslobodnejších ľudí, akých poznám na tejto zemeguli. Takže viac menej som so sebou spokojný. No a samozrejme, nevadilo by, keby som bol lepší, no. Včera som videl výborný seriál, Matthew Perry tam hrá a po skončení pracovného dňa mu hovorí jeho šéf, Matthew, vieš, že ťa mám rád? Čo si o tom myslíš?
že si gej a chceš ma dostať. Ďakujem, že si prišiel do štúdia. Uvidíme sa až po obede. OK, dobre, čau.